Víkend v športovej hale Mier patril bojovému umeniu, v Bardejove sa totiž uskutočnil druhý ročník majstrovstiev Európy MMA. Na Horný Šariš zavítalo viac ako 50 účastníkov zo 6 krajín. Okrem Slovenska sa predstavili súťažiaci z Ukrajiny, Poľska, Arménska, Gruzínska a Maďarska. Organizátorom sa stal domáci Stillstorm Fight Club Bardejov. Súťažiť sa začalo už od obeda, večer už ring patril profi zápasom profesionálnej divízie. Nechýbali ani borci z Bardejova, ktorí boli úspešní. Robert Hoss získal dve druhé miesta v kategórii do 65 a do 70 kg, Daniel Semanko dosiahol takisto dve druhé miesta v kategórii do 75 a do 80 kg. Marek Baran vo váhe do 75 kg vybojoval tretie miesto a Jozef Trudič v kategórii do 93 kg získal druhé miesto a nad 93 kg dosiahol prvé miesto.